Cez víkend sa v lyžiarskom stredisku Malinuo Brdo uskutočnil 4. ročník podujatia Ski Media Cup. Pracovníci rôznych slovenských médií, ale aj pozvaní hostia si to rozdali v obrovskom slalome. Podmienky neboli pre treskúcu zimu práve ideálne, ale aj napriek tomu úsmevy lyžiarom, novinárom nezamrzli. Svoje zastúpenie tu mala aj televízia TA3 v zastúpení športových reportérov Víťa Chrapu a Mária Porubca. Bývalí absolventi telesnej výchovy podali celkom slušné výkony a medzi 26 súťažiacimi sa veru nestratili. V súťaži družstiev napokon skončil tím TA3 po 2 odjazdených kolách na 5. mieste. Jasné, že v tých bránkach my jazdiť ako amatéri nevieme, to ešte nám asi dlhé roky by trvalo, kým sme sa takto zlepšili. A samozrejme, že to potom tak vyzerá, že to bola prvá skúsenosť. Medzi niektorými bránkami už to bolo trošku vyšuchané, už to tam bolo také tvrdšie, takže tam už že poriadne triaslo, ale urobil som maximum, čo sa dalo. Zimu vo Veľkej Fatre si prišiel vychutnať aj bývalý vynikajúci futbalový reprezentant Szilárd Németh. Ako predstaviteľ maďarskej lyžiarskej školy, ako si sa cítil na svahu dneska? Veľmi dobre, ako myslím si, že aj Orbán by bol hrdý na mňa. A nie, vážne, ako pre mňa to je čisto ako zábava a som rád, keď sa môžem zasmiať aj na sebe. Ski Media Cup ukázal, že v slovenských médiách sa nájde množstvo dobrých lyžiarov, len keby nebola taká tuhá zima.